Tena. Rozhodca Slavomír Barčík ukončil sestupie 24. kola 4. ligy Juhovýchod FC Nitra Juniori SK Močenov za stavu 5-0. Góly za juniorov Fábry 2, Mesárov 2 a Petráni. Tak prejavila sa skúsenosť a technická vyspelosť súpera. V podstate súper bol, dovolím si povedať, po všetkých stránkach lepší, zaslúžene vyhrali, za čo im gratulujem. Na dnešnom zápase sme boli lepší po celý zápas. V prvom polčase sme dali pekné góly, hrali sme kombinačne, mali tam ešte nejaké šance. Po prestriedaní cez polčas som tam dal nových hráčov, myslel som si, že trošku oživia hru, ale moc do tej hry nezapadli. Vozili sme loptu, kazili sme prihrávky, dali sme jeden gól a
už s tým druhým počasom nebol tak spokojný, ale celkovo sme spokojní, vyhrali sme